Na 3. ročníku olympiády pre materské školy sa vo štvrtok 22. mája zúčastnil rekordný počet detí z 9 materských škôlok z Liptovského Mikuláša a blízkeho okolia. Chceme niečo ako klub urobiť pre naše materské školky, pre našich najmenších. Prišiel som tu pred 3,5 rokom a nebolo tu nič také, tak sme sa rozhodli, že niečo také vyskúšame a niečo také urobíme a má to stále lepšie a lepšie odozvu skrz toho, že sme postupne aj s číslami ideme hore a dneska tu bude 340 až 350 detí. To bol zatiaľ najvyšší počet účastníkov, z ktorých organizátori počas podujatia vytvorili rekordne dlhý vláčik. Deti v rámci olympiády absolvovali na umelom trávniku futbalového klubu Tatran Liptovský Mikuláš súťaženie v 10 disciplínach. Čo sa týka hlavne kolektívneho charakteru pre družstva, máme tu na preťahovanie lánom. Decka si môžu zahrať samozrejme futbal, keď sme na futbalovom štadióne, tenis, máme dneska vymyslený špeciálny šport, futbal, hokej s paličkami. Nechýbali trampolíny, nafukovací hrad, kútik Picasso s omaľovánkami a tiež maľovanie na tvár a ruky. Hlavnou myšlienkou je prilákať deti k športovaniu. Prvý kontakt detiek s športom bude na tomto mieste. Možno príde o týždeň a povie doma maminke, že chcem ísť hrať futbal tam, kde som bola na olympiáde. Či je to chlapec alebo dievča. Tebe sa čo dnes páčilo tu na najviac na olympiáde? Že som hral futbal. A venuješ sa aj doma takým športom? Nie. Skákame na tejto trampolíne, sme sa preťahovali, hrali futbal a ešte malovali. A radi športujete? Áno, teraz hráme futbal. A doma športujete? Akým športom sa doma venujete? Ja nie, ani ja. Som sa preťahovala, som s hokejkou aj s tou, som išla po tých prekážkoch. Na záver dostal každý z účastníkov olympiády originálnu medailu.